Myslím, nikomu na Slovensku, ale možno aj na celom svete netreba pripomínať, že sme po dvojročnej koronakríze v podstate. Teraz máme nejakú vojnovú krízu a to všetko teda vplýva na financie a samozrejme nie len na naše súkromné peňaženky, ale aj na rozpočty miest a obcí. Niektoré, hlavne teda obce, museli prijímať aj rôzne drastické opatrenia, hraničiace možno aj so zákonom, že vypínajú nočné osvetlenie a podobne. Preto sa mi teda natíska otázka, ako je na tom Žarnovica a ako šetrí, respektíve chce šetriť, alebo možno nepotrebuje šetriť práve teda toto mesto. No, to je taká zaujímavá otázka, ale ja si myslím, že u nás áno, určite vplýva na to, aké sú v kondícii sú aj verejné financie, pandémia, kríza taká a taká, ale ja si myslím, že u nás ešte tejto situácii pridáva vládna kríza, pretože títo politici sa viacej zaoberajú, kto čo povie a ako si vynadať jeden druhému, ale tie problémy, ktoré treba riešiť v prospech obyvateľov, tie prichádzajú až potom následne, keď sa vyvadia, ale bohužiaľ toho času, ktorý venujú sami sebe a svojmu egu je oveľa viacej ako tým potrebám. Takže u nás ešte aj táto situácia nahráva, že treba sa nad tým zamýšľať a všetci normálni ľudia to asi tak aj vnímajú. Ale ja sa k tomu vrátim, že tým opatreniam vrátim sa aj k tým prvým krízam alebo predchádzajúcim, pretože možno, že aj diváci panorámy sa vrátia naspäť, keď my sme prví, nepotrebovali sme ani zákon na Kurzarbeit pána Sulíka, hej. Ale my sme už tie opatrenia prijímali vtedy a keď boli tie burlivé zastupiteľstva, že proste prečo šiahame na to a neviem čo a na naše deti a na naše školy a neviem na čo. Jednoducho, keď je zodpovedný manažer za niečo, tak musí hľadať takéto riešenia, akurát proste tí druhí to začnú zneužívať a využívať a je to úplne také cynické, pretože keď sa nerozhodne včas o dobrých opatreniach, tak potom veľmi, veľmi tvrdé následky bývajú do budúcna. A vrátim sa k tomu, že prečo teda my ešte nešetríme a prečo dokonca tento rok aj investujeme, čo teda sme jedno z mála miest, ktoré ešte nejaké veci potrebuje investovať, lebo aj tie investície majú svoj význam. Lebo keď investujete do niečoho, čo vám vie ušetriť do budúcna nejaké peniaze, tak to treba spraviť, pretože o 2, o 3 roky ten problém bude oveľa vypuklejší a oveľa nákladnejší, nehľadiac, že teda tá inflácia je neskutočná v tejto republike. Ale to zase tá inflácia je výsledkom, by som povedal, neschopnosti tejto vlády veci spravovať tak, ako by sa mali. To je nešťastie, keď raz tie vonkajšie faktory ovplyvňujú tú situáciu, že je veľmi zložitá a máte ešte neschopných lídrov, tak to je potom výsledok taký, ako to tu jednoducho máme a vidíme. Vrátim sa k tomu, preto my sme tieto opatrenia ako mesto nemuseli doteraz robiť a robíme ešte tie opatrenia, ktoré si myslím, že do budúcna prinesú svoj efekt, že za prvé to spravíme ešte teda za lacnejšie peniaze. A mrzí ma, mnohé projekty sme mohli spraviť, ale niektorí poslanci, ktorí znovu sa uchádzajú o dôveru voličov úplne bezdôvodne a s takými pochybnými argumentami nepustili tie projekty, ktoré sme mali pripravené a nezahlasovali za ne. A to je ich vec a nechám to na nich. Na to má každý z nich právo sa rozhodnúť podľa svojho vedomia a svedomia. Ale chcem povedať, že tieto veci ešte dotiahneme aj tento rok, ktoré tu máme. Máme tam nejaké úpravy tých verejných priestranstiev. A my momentálne, čo máme za nejaké opatrenia, tak sú také, že sme maximálne v takej miere nevyplatili zatiaľ dotácie občianskym združeniam, lebo to je presne o tom, že my musíme najprv tie zákonné povinnosti splniť, ktoré zo zákona musíme, tak a máme v kompetencii ako samospráva podľa 369. No a tie dotácie môžeme, keď máme k dispozícii. Ako bolo by možno sa o tom širšie a komplexnejšie porozprávať, ale není na to teraz čas. Takže vrátim sa k tomu, že momentálne ja teraz, aj keď už teda nekandidujem, ale teraz zrovna aj teraz sedím tu nad údajmi, ktoré som si nechal pripraviť,
aby sme mohli prijímať nejaké opatrenia od budúceho roku, pretože my tento rozpočet relatívne s dobrými číslami ukončíme a nie sme na tom tak, ako mnohé, mnohé samosprávy, ktoré, ja neviem, zbierajú peniaze, aby zaplatili platbu za energie, za elektrickú energiu a podobne, lebo poznám kolegovcov, ktorí mi hovoria, že dennodenne sedíme na tom, aby sme si svoje záväzky splnili, lebo neviem, skade zobrať tie peniaze. Takže my tie fixné výdavky máme nastavené do konca roka približne na každý mesiac, ako by sme mali mať spotrebu. Aj pri tých zvýšených výdavkoch, ktoré už máme, samozrejme, že tie služby idú rapidne hore. Keď poviem len taká informácia, že štvornásobne nám zdražili energie. Viete, to je 400% niekde na energiách a musíte to niekde zobrať zábehu, pretože tie opatrenia sa nedajú prijať jednorázové a teraz hneď a naviac teda ide zima, takže my zatiaľ tie peniaze, ktoré máme v rozpočte, tak ich presúvame odtiaľ, kde nie je až taká potreba, alebo respektíve kde máme nejaké úspory, napríklad aj pri verejnom obstarávaní, tak ich presúvame zatiaľ na tie výdavky, ktoré sú nevyhnutné. Takže ja nepredpokladám, že tento rok by sme si nesplnili všetky záväzky aj voči dodávateľom a popri tom sme spravili tú údržbu ciest, opravy ciest v takom rozsahu, aby sa odstranili tie fakt najťažšie stavy, pretože my tento rok do tej opravy a údržby máme na rozpočtovaní nejakých 140 000 a tie peniaze tam aj skončia, takže niekedy nám to trošku komplikuje situácia, dodávateľ, počasie, ale stále ešte robíme na tom a robia sa ďalšie verejné obstarávania na ešte ďalšie na investície. Takže my až teraz sa začíname zamýšľať, lebo teraz teda nemáme potrebu nejaké veci nejak fatálne krátiť, lebo až niekto si myslí, že je to nezodpovedné. Nie je to tak, lebo my teraz, keby sme ušetrili na niečom a začali by sme teraz šetriť, tak na konci roka sa to stáva už prebytok rozpočte, že to ušetríme. A ten prebytok rozpočtu na budúci rok podľa zákona môžeme použiť na investície. My už nemôžeme na tie bežné výdavky, tak preto ja hovorím, že tie bežné výdavky my teraz poplníme, poupravujeme, čo sa ešte bude dať, lebo na budúci rok už bude problém. A keby sme aj tie peniaze ušetrili a skončili by sme s prebytkom 150 000, tak povinná čiastka ide do tzv. Fondu na havarijné situácie, tzv. Rezervného a zbytok už ide na investície. A neviem si to dobre predstaviť, kto na budúci rok bude investovať, keď budeme mať fakt problém. To je asi ako, tak ako v rodine, hej? Že chystal som sa, že si kúpim nové auto, ale keď nebudem mať čo jesť, tak asi to nové auto kupovať nebudem. A nám sa stane presne to, že nové auto, keby sme ušetrili, si kúpiť môžeme, ale nebudeme mať na elektriku. Na to takú dennú spotrebu, hej? Alebo na to jedenie. Vymýšľam si, možno školské jedálne, hej? Takže o tom to je, že na budúci rok fakt tie priority budú úplne inak nastavené, som presvedčený, ak kto pozná trošku aj tie makroekonomické ukazovatele, tak mi dá za pravdu, že ten budúci rok bude skutočne kľúčový, kto kde, na akom mieste, či už na tej centrálnej úrovni, alebo aj na tých mestách a obciach, bude schopný ovplyvňovať tie veci, aby tie najzákladnejšie veci, ktoré tí ľudia potrebujú, fungovali naďalej. Takže vrátim sa k tomu, my teraz momentálne pripravujeme riešenia na budúci rok, lebo ja nie som presvedčený, že prídu nejaké centrálne opatrenia alebo navrhované riešenia z centrálnej úrovni, pretože momentálne ako oni to riešia len tak, že tí, čo najviac kričia, tak ako rýchle teraz vysokým školám dajme peniaze, no ale to sú vysokoškoláci, lebo to sú potenciálni voliči, tak ako tam ideme niečo riešiť, ale čo budeme robiť so strednými školami, čo budeme robiť so základnými školami, tak to ešte nikto nepovedal. No, lebo naša spolupráca miest a obcí s našou vládou, to je proste, to sa nedá hovoriť o spolupráci, pretože my sme napríklad, oni deficit verejných financií zvýšili o neskutočné číslo, skutočne to sa až zle vyslovuje, pretože niekde to, teraz už aktuálne to číslo vychádza cca okolo 20% a to je na zabitie a neviem, ako to bude pokračovať ďalej. To, čo sa im podarilo, hej. A my sme ako samospráva, my sme dokonca mesta a obce sme ušetrili peniaze na úložkách, čo sme jednoducho ušetrili vtedy, keď boli tie zlé časy
a nevideli sme, čo bude, a na tie investície, aby sme mohli spolufinancovať zo štrukturálnych fondov projekty, ktoré chceme robiť, sme ušetrili 2 miliardy. A centrálna vláda teraz rozmýšľa, ako to od nás zoberie tie 2 miliardy, pretože my sme skončili v pluse mesta a obce, my musíme mať vyrovnané rozpočty. A dnes vymýšľajú, ako to zapojiť do toho verejného dlhu a ponížiť ten verejný dlh o tieto 2 miliardy, ktoré štátna správa minula. Teda nechcem tým poukazovať, že štátna správa ako ľudia na úradoch, tí za to nemôžu, to proste ministerstvo financí, že ich minulo vo verejnom sektore. Ale my sme mali na úložkách ešte takéto peniaze, viete, ja veľmi dobre viem takisto, koľko mesto s akými peniazmi prechádzalo do tohto roku. Takže vrátim sa k tomu, že znovu nás čakujú nehorázne veci. Oni jednoducho prijali novelu zákona o pretriediovaní odpadu. Teraz, v tejto dobe, jednoducho ten odpad budeme musieť takzvané premielať a pretriediť kvôli tomu, aby toľko metánu sa neuvoľnilo. Však my ho uvoľníme už nie na smetisku, ale my ho uvoľníme tu, aj keď to budeme pretriediovať. Akurát, že nás to bude stáť a všetkých týchto ľudí, mesta a obce, o 42 eur na tónu viacej. V tejto dobe, v tejto chvíli vymýšľať takéto nezmyselné zákony a vyhlášky, to dokážu len hlupák, pretože my budeme konfrontovaní s inými vecami. Takže vrátim sa naspäť. Zvýšiť to výdavky úplne nezmyselne. Keby mi niekto povedal, že áno, ušetrené peniaze, dajte na zvyššie ceny energie, ktoré objektívne budú zrastať, nepoviem ani slovo. A niekto vymyslí legislatívnu normu, ktorá nám bude ťahať peniaze a nesplní žiaden efekt deklarovaný, ktorý má splniť. Takto sa bohužiaľ u nás rozhoduje. A to je x tých zákonov, to by som mohol teraz hovoriť o tom všetkom, hej, ale nie je teraz ani dôvod, ani obsah tej otázky nekorešponduje s tým. Takže preto chcem povedať, že my budeme musieť vo vlastnej režii robiť také opatrenia. A teraz momentálne nad tým rozmýšľam, že ako nastaviť optimálne tie výdavky na budúci rok, aby teda boli reálne aj finančne kryté, aby to mesto fakt, ako si príjme ten rozpočet, aby mohlo aj fungovať, lebo takto nestabilnom prostredí sa veľmi ťažko pripravuje rozpočty a ešte keď vám do toho vstupujú legislatívne normy, ktoré nemajú ani hlavu, ani petu a skôr komplikujú tú situáciu, tak potom veľmi zle sa robí v takomto prostredí, ale myslím si, že sa s tým vysporiadame ako mesto, veď my mesto aj vďaka tomu, že sme mnohokrát vedeli predvídať takéto veci, tak my ako mesto aj čo sa týka finančného zdravia sme na tom veľmi dobre, my tie záväzky si plníme, my sa tam pohybujeme v prvej 20-ke niekde zo všetkých 150 miest na Slovensku, takže až to niekto chce vidieť, tak si to môže pozrieť. A keď chce niekto vidieť aj ako na tom sme, tak naše stavovská organizácia Združenie miest a obcí to preberala na sneme, tak je tam tá hrozivá prognóza, že čo všetko budeme musieť zvládnuť, pokiaľ sa bude dať čo najlepšie v budúcom roku a čo nás čaká. A nie sú to žiadne vymyslené čísla, to sú údaje, ktoré sú prebrané buď od TASRu, TV alebo iných zdrojov. A tie čísla ako hovoria, že to nebude jednoduchá situácia. Takže my tento rok úsporné opatrenia, pokiaľ budú, tak budú príjmané len v takom rozsahu, že nebudeme plánovať, ja neviem, na materiál a na tovary také peniaze, ktoré, alebo teda na nové nejaké obstarávania a obstarávanie si nových tovarov a materiálu, aby sme mohli ušetriť na tom a nepôjdeme do niektorých plánovaných vecí, ktoré sa týkali obnovy, ja neviem, nábytku alebo ja neviem čoho, maximálne len nejaké potreby, aby sme vedeli zabezpečiť, ktoré sú nevyhnutné aj pre ten úrad, aby mohol fungovať. A tie, ktoré sme tak plánovali, tak ako určite nebudeme nejak s tými peniazmi zaobchádzať tak, že by sme si to dovolili. Pretože teraz nie je doba ani sľubovať veľké veci, skôr sa zamýšľať, že aké opatrenia alebo aké výdavky a v akej oblasti vieme ušetriť.
tak aby tie základné funkcie tej samosprávy aj toho života mesta sme vedeli zabezpečovať aj tie potreby obyvateľom a občanom. A uvidíme, čo prinesie doba. Takže dnes ani kryštálová guľa by nám nepomohla, pretože v takto nestabilnom prostredí, ktorému vôbec nenapomáhajú tie rozhodnutia vlády, sa veľmi ťažko niečo predpokladá. Ale to, čo budeme vedieť a myslíme si, že by to mohlo mať nejaký efekt, tak sa budeme snažiť robiť tak, ako budeme schopní. Takže dúfam, že to zvládneme tak, ako aj tie predchádzajúce krízy, lebo ja som tu už dosť dlho, my sme zažili už aj plynovú krízu, my sme zažili finančnú krízu, ale toto mesto, napríklad cez finančnú krízu, ako jedno z mála investovalo. My sme dostávali tie bytovky, až asi niekto ešte spomína. Všetko zamrzlo a my sme tak išli, lebo sme to mali dopredu pripravené a aj finančne vykryté. Takže prežili sme tých kríz viacej, ja si myslím, že pokiaľ tu budú sedieť ľudia správni na správnom mieste, tak toto mesto to zvládne.